Toto je v poradí tretie video venované tzv. Grafom, alebo zobrazovaniu grafov v novej platforme TT Web. Pokiaľ ste sledovali predchádzajúce grafy, tak by ste už mali vedieť, ako si zvolíte graf, ako si ho dáte na vašu pracovnú plochu, ako si nadstavíte jednotlivé zobrazovanie grafov, ako meníte časové rozhranie, to znamená tzv. Timeframe. V tomto videu vám ukážem, ako sa používajú nástroje na kreslenie v grafe. To znamená, kliknite si pravým tlačítkom myši do pola grafu a zobrazí sa vám tam tabuľka, v ktorej si vyberiete Drawing Tools, to znamená nástroj na kreslenie. Zo zoznamu si môžete vybrať jednotlivé položky, ktoré sú tam k dispozícii, napríklad crosshairs. Ja keď to zvolím, tak vidíme, že tam máme šipku, máme tam vlastne vertikálnu a horizontálnu linku, ktorá nám ukáže informácie, pokiaľ na túto horizontálnu, pokiaľ túto funkciu použijem a položím ju povedzme na túto sviečku, tak vidím každú informáciu o tejto sviečke, kedy bola realizovaná, aké sú tam hodnoty pre jednotlivé sviečky. Pokiaľ chcem odstrániť, tak sa vrátim znova na Drawing Tools, dám tam None a nemáme tam k dispozícii nič. To znamená znova, môžeme si povedzme zobrať Fibonacci. Pokiaľ viete, ako sa to používa, tak vlastne máte k dispozícii, môžete používať Fibonacci retracement a podobne. Takže momentálne som použil funkciu Fibonacci, mám k dispozícii, to znamená, je to táto funkcia. Ďalej môžete robiť tzv. Horizontálne linky, to znamená, uložím si ju tu, povedzme, dám si ju tu, to máte na zobrazovanie levelov. Môžeme si zobraziť, povedzme, vertikálne linky, kedy si ju dáme sem, povedzme, príklady používania nástrojov na kreslenie. Tam máme v zozname, povedzme, line, to znamená, nakreslím si linku, akú potrebujem, pokiaľ by som si chcel zakreslovať jednotlivé funkcie, ktoré potrebujem zobrazovať na týchto grafoch. Ďalej tam máme k dispozícii tzv. Ray, znamená, môžeme si to nastavovať podľa potreby. Pokiaľ to chceme odstrániť, tak môžete na to kliknúť tým, že si dáte Delete, kliknete si na jednotlivé linky, ktoré som, alebo na jednotlivé nákresy, ktoré som tam dal a môžete to meniť, alebo jednoducho kliknete na None a malo by sa vám to prakticky vyčistiť aj tým spôsobom. Takže tomuto videu sme sa venovali funkcii zakresľovania alebo kreslenia do grafu. To by bolo asi pre dnešok všetko.